BMW R1200 RT. Problém bol, že sa mi to prehrievalo v zápchách, tak som dorobil ventilátor. Napojil som ho na spínané plus od navigácie cez relátko a na spúšťanie používam vypínač a spínam kostru. Tak to skúsim zapať. Tu je vetrák. Na olejovom chladiči. Úplne funkčný. Ventilátor som použil SPAL. Mal som problém ho vytipovať. Vyšiel ma 48 € a kryt ventilátoru, to je vlastne držiak. Je originál BMW, ten stál 25 €. Originál takýto komplet BMW stojí 300 €.